večer, milí naši diváci. Jeden moderátor. Pekná zastavička, pekná. Vyzeráš veľmi veselá. Dvaja kapitáni. To, čo Jano povie, absolútne nepodstatné. Takto má vyzerať jedna tímová synergia. A trikolá športových otázok a netradičných víziev. Niečo viem. Super. A nemôžem prehrať. Nenechajte si újsť pokračovanie novej športovo-zábavnej show RTVS. Tak určite. V premiére v útorok o 20:30 na Jednotke.